15. augusta roku 2015, inšpirovaný tým, koľko klipov sa pozerá na Facebooke, teraz chcem vyrobiť taký klip, ktorý sa bude venovať prognóze vývoja volebnej kampane na Slovensku, ktorá de facto sa začala a som zvolil takú taktiku, lebo najdôležitejšie je zvuk. Som popísal technológiu, ešte raz chcem vyzvať našich priateľov. To isté, čo robím ja, nahrať niečo na mobil, poslať na YouTube, potom to stiahnuť a uverejniť na Facebooke, môžete robiť vy. A verím, že vytvoríme skupinu takýchto mobilno-telefónových autorov. Takže teraz k podstate veci, čo sa týka prognózy. Prvá téza, s ktorou sa stretávam, že či to bude tak, že Američania idú zvrhnúť vládu Roberta Fica. No, na schvál som vybral ako ilustračný obrazok tento a som presvedčený, že to tak nebude, priateľa. Nejdem to rozvádzať, ale jednoducho Ficovi sa darí kompromis medzi geopolitickými záujmami. Zatiaľ sa darí. Som bol dosť skeptický, ale musím uznať v mene spravodlivosti, že zatiaľ sa mu to darí. A pre Spojené štáty Fico plní v podstate všetko, čo Spojené štáty Fico. Zle som povedal, vláda Slovenskej republiky pod vedením Roberta Fica. Všetko, čo Spojené štáty chcú od Slovenska. Chcú oni nasledovne predovšetkým dodávky plynu na Ukrajinu a tí idú, napriek tomu, že Poľsko a Maďarsko z rôznych dôvodov to prestali robiť. A ďalšie veci, o ktorých nikto nevie, iba píšu naši čitatelia občas, že Slovensko slúži ako nejaký logistický koridor pre posun všelijakých rôznych železných šrotov, ktorými Spojené štáty zasobujú teraz ukrajinskú armádu, lebo je to lepšie dať tam, nech Rusu zabíjajú Rusov na tých šrotoch, ako opatrovať niekde u seba v Spojených štátoch. Takže aj ten posun všelijakej techniky cez Slovensko registrovali. Takže ja nevidím dôvod, prečo Američania by šli teraz zhodiť slovenskú vládu. Ten ďalší argument je, že tá majdanizácia Európy je nezvratný proces, priateľa. Preto ešte raz upozorňujem na tento obrazok. Takto vyzeral relatívne nedávno Kryšťatik, čo je hlavná ulica mesta Kyjeva, ktoré milujem. A tam sa odohral Majdan, po ktorom bol prevrát ozbrojený, po ktorom sa začala občianska vojna. Európa je naivná, si myslí, že to iba u divokých Rusov sa podarilo. Nič také neplatí. To bude v Európe a o tom budeme veľa hovoriť. Ale na druhej strane tie majdanné pokusy už sa odohrali relatívne nedávno, v Macedónsku sa nepodarili, v Maďarsku dosť vážne boli, sa nepodarili. Na Slovensku to bol akýsi divný kvázi Majdan, ktorý tiež odrazu všetci Slováci začali nenávidieť prisťahovalcov, ktorých tu nemajú. Ja skôr to vnímam, to, čo sa odohralo na Slovensku, ako takú skúšku, ako cvičenie. A možno podobným spôsobom to vníma aj vláda Slovenskej republiky. Že tu si zacvičili, ako sa to tu dá. Aj v Čechách to skúšali. Takže jednoducho tie majdanné technológie neminú Európu. To si zapamätajte, to si zapíšte. Ale aplikovať ich na Slovensku teraz neexistuje žiaden dôvod. Takže skúsim uzavrieť túto tézu. Ja neverím, že Spojené štáty budú zasahovať do vnútorného politického vývoja na Slovensku. Nemajú dôvod.
to rozšírim, ja nevidím, kto by mohol do toho zasahovať, lebo Nemci to nerobia vôbec, až na to, že teta Merkel príde sem. Ako má veľmi dobrý vzťah s Ficom, oni si rozumiejú. A v podstate Rusko, síce o tom občas rozprávajú aj píšu, Rusko vôbec nezasahuje do takéhoto vývoja v Európe. To, že sa to môže zmeniť, to je iná vec, hej, ale Rusko nemá takú tradíciu. A ak by sa to zmenilo, tak to nebude zajtra a určite nebude na Slovensku. Rusko má základný cieľ vytvoriť nejaký konsenzus, nejakú predstavu o spoločnej budúcnosti Európy a Ruska s Nemeckom. Takže to úsilie bude smerovať do Nemecka, do Francúzska. O Slovensku všetci vedia, že to je taká krajina, ktorá je mierovilovná, dobromyselná a v podstate sa prispôsobí situácii. Ešte pár poznámok. Tá kampaň na Slovensku, napriek tomu ešte raz, že veľmi malo pravdepodobné, že to bude niečo ako Majdan, alebo zvrat, alebo že tu budú pestovať nového Dzurindu Američania, zdôrazním. Američania, nevidím takýto vývoj. Ale ako všade to pôjde o korupcii, lebo to je hlavný argument, ktorým útočia politici jeden na druhého v tzv. Liberálnej demokracii. Ten argument zatiaľ pôsobí, síce veľa ľudí si uvedomujú, že jednoducho tá liberálna demokracia má korupciu v sebe ako taký základný pilier. Ale tých ľudí ešte je príliš málo na to, aby to vplyvalo na ich správanie sa počas volieb. Takže ja predpokladám, že ten zápas o voľby 2016 bude vnútorný. Súčasná vláda je veľmi vnútorný, to znamená, že sa jeho zúčastnia domáci hráči a prirodzene vláda Slovenskej republiky ako jednofarebná vláda bude čeliť. Teraz nám zhasla obrazovka. Sa vrátime. Bude čeliť útokom a obvineniam z korupcie a to bude hlavnou témou. Ja nevidím inú tému pre ďalšie voľby. A o tom už som hovoril, tým pádom za korupciu je zodpovedný Fico a bude snaha vytvoriť v podstate zlú situáciu pre Smer a pre Fica, že krajina bude sa deliť na tých, kto je za Fica a kto je proti Ficovi. Nakoniec na to, aby všetko sa to stálo, ja nebudem rozoberať teraz, čo to je za opozícia a tak ďalej, tu medzi našimi čitateľmi je konsenzus, že tá opozícia je jemne povedané slabá, skoro zanedbateľná. Ale na druhej strane oni nemajú čo strátiť, oni majú šancu nejakým spôsobom sa niekam dostať, alebo aspoň si to myslia, takže budú činní. No a to hlavné, ktoré uniká našim čitateľom, že všetko toto môže sa odohrať iba cez médiá, pomocou médií a tak ďalej. Takže ten celý zápas bude ten volebný o to, na koho stráne, akým spôsobom, akým podielom budú hrať slovenské médiá. To ešte chce nejaký čas, ale základnú vec si myslím, že musíte uvedomiť, priateľa. Ten, kto vlastní médiá, ten ich používa. A médiá vlastnia veľmi konkrétne zoskupenia, takže keď to prenesiem vyššie, a to je správnejšia analýza, to nebude nejaký zápas nejakých myšlienok, sloganov, neviem čoho. To bude v podstate zápas vlastníkov médií o to, akým spôsobom tieto médiá použiť, zápas, spolupráca, nejaké rokovanie, nejaké rozdelenie tohto mediálneho vplyvu. A toto v podstate určí zloženie budúcej vlády. Ako to môže byť, urobím v ďalšom klipe.